Zdravím priatelia, vítajte pri sledovaní časti servisného videomanuálu k záhradnému traktoru Wolfgarten Expert 92-160H. V dnešnej časti sa budeme venovať téme brúsenia nožov a ich vyvažovaniu. O chvíľu si ukážeme, ako na to. Teraz si ukážeme, ako správne nabrúsiť a vyvážiť nože záhradného traktora. Podobný štýl môžete použiť aj pre brúsenie nožov záhradných kosačiek. Najprv si povieme, aké pomôcky budeme potrebovať, čiže ochranné pomôcky, rukavice, okuliare, rúško. Takisto budeme potrebovať na vyvažovanie nožov takúto pomôcku. Rýchlo zabudnite na rôzne videá, ktoré vám odporúčajú nabiť klinec na stenu a vyvažovať ho týmto štýlom a podobným, alebo použiť nadstavec od nástrečných kľúčov tzv. Golasady a vyvažovať to takýmto štýlom. To je asi tak presne, ako keby som ja laik išiel predpovedať, aké bude počasie o 2 mesiace. Čiže na to rýchlo zabudnite. Toto je veľmi jednoduchá, veľmi lacná pomôcka, je to originál, je to na vyvážovanie nožov a stojí to nejakých 5 eur, s poštovným a to stalo 8 eur, kúpil som to od nejakej brňanskej firmy a bude to slúžiť ešte aj vašim deťom, keďže je to kovové a je to úplne presné a môžete to použiť na rôzne nože, či už z kosačiek, ktoré majú klasickú dieru, záhradných, alebo napríklad z záhradného traktora, ktorý má hviezdicu. Funguje to veľmi jednoducho. Takýmto štýlom nasuňte a pekne vám to ukáže, či je nôž vyvážený. Teraz vidíte, že túto stranu už mám nabrúsenú, takže som chcel ukázať, ako vyzerá nabrúsená jedna strana. Táto nie je, tým pádom nemôže byť vybalancovaný a na tú ťažšiu stranu ho nakláňa. Ale najprv sa vrátim k samotnému brúseniu. A prečo tak brúsenie aj vybalancovanie nožov je tak dôležité? S ostrými nožmi máte krásne a kvalitne pokosený trávnik, a pričom vrchná časť trávy vám nevysychá. A keď je nôž vybalancovaný, tak máte istotu, že si kosačku nepokazíte. Ak nie je vybalancovaný, tak vám to veľmi rýchlo môže poškodiť. Okrem toho, že to strašne vibruje, že nemôžete kosačku alebo záhradný traktor, tak teda záhradný traktor môžete udržať, ale kosačku nemôžete udržať v rukách, tak poškodzuje hriadeľ. Takže nôž musí byť aj správne vyvážený. Ak chcete takýmto štýlom nabrúsiť jednu stranu, tak to trvá so správnym náradím, to znamená, máte napríklad Makitu GA5030 125 mm uhlová brúska a lamelový kotúč. Iné nepoužívajte. Sú rôzne možnosti, to je klasický kotúč alebo takéto, ale na to rýchlo zabudnite takisto. Takýto lamelový kotúč stojí možno 2-3 eurá a vydrží vám veľmi, veľmi dlho. A tí, ktorí by uvažovali nad tým, že budú klasickým pilníkom brúsiť nôž, či už záhradnej kosačky alebo záhradného traktora, tak pri tom stravia celý deň. Maximálne môžete použiť takýto pilník na dobrusovanie z druhej strany, ale s tým, že záhradné nože sa stále brúsia len z hornej strany, nie zo spodnej, nebrúsia sa ako nôž. Ak by ste ho nabrúsili štýlom kuchynského noža, tak vám to bude strapkať hornú časť trávy a bude vám vysychať. Čiže brúsia sa zásadne len z hornej strany. A použite na to prosím lamelový kotúč. Túto stranu už mám nabrúsenú. Trvalo mi to asi 4-5 minút, možno trošku menej. Ukážem vám teraz, ako som to robil. Vždy sa snažte dodržať uhol, aký mal záhradný nôž pri kúpe. Je to špecifické a individuálne pre každý typ záhradného noža. Tieto konkrétne orientačne možno nejakých 20 stupňov. Nemusí to byť samozrejme presné, ale snažte sa to dodržať. Iné to je pri niektorých typoch záhradných nožov od záhradných kosačiek. Čiže teraz vám ukážem, ako na to.
Nebudem to robiť úplne do konca, len vám naznačím, čo musíte robiť, aby ste pochopili princíp a takýmto štýlom nabrúsite obidve strany na jednom noži a takisto obidve strany na druhom noži. Poriadne si to uchyťte do zveráka, aby to bolo pevné. Pri uhlovej brúske vždy použijte aj rúčku, aj keď je to veľmi šikovná a kompaktná brúska, ktorá sa dá relatívne obsluhovať aj jednou rukou, výrobca to neodporúča a oveľa bezpečnejšie je to aj s rúčkou. Samozrejme, že ho ešte nemám dokončený úplne, ale to stačí, aby ste pochopili princíp, ako to brúsiť. A teraz vám ukážem to, čo som vám už trošku naznačil, a to, že ten nôž treba vyvážiť pomocou pomôcky na vyvažovanie nôžov. Čiže položíte ho takýmto štýlom na vyvažovačku. Pevne verím, že to je vidno. Teraz by to mohlo byť vidno. A stále vidíte, že tá strana, ktorú nemám dokončenú, je ťažšia. Tým pádom sa nôž prevažuje na pravú stranu. Takže opäť to musíte upnúť do zveráka a pokračovať dovtedy a uberať toľko materiálu, koľko bude potrebné, tak, aby ten nôž, keď ho položíte na vyvážovačku, bol úplne vybalancovaný a neprevažoval sa na žiadnu stranu. Takýmto štýlom máte úplnú istotu, že ten nôž je správne vyvážený. Nebude vám na vašej záhradnej kosačke alebo v tomto prípade záhradnom traktore vibrovať a nepoškodí vám hriadel a ostatné komponenty. Ako som hovoril, brúsia sa len z hornej strany. Tú druhú stranu môžete brúsnym papierom alebo pilníkom len trošku dočistiť. Pevne verím, že vám toto krátke informačné video pomôže. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.